No, si tu naznačil, Boris, že tento sťažovací sa syndrom ako keby rástol s vekom, že čím je človek starší, tak si viac sťažuje a všeličo mu prekáža. No takto my tu máme medzi sebou človeka v takom vyššom veku, ale ako ja ho poznám, si nepamätám, že by si on na niečo sťažoval. Nie ty, Aničko. Že by si on na niečo sťažoval. Je to náš milý vzácny kolega, pán Milan Lasica. On si na nič naozaj nesťažuje, len dúfam, že si nebude sťažovať, že my mu aj dnes budeme aj v sedmičke znovu blahoželať. Máte taký blahoželací týždeň, pán Lasica. Ďakujem, nedá však, sa inak. Však preto som aj v podnapitom stále. Nášho kolektívu všetko najlepšie, aby ste boli zdraví, aby sme si tu takto posedili ešte nejaký ďakujem ten čas. Ďakujem veľmi pekne. Všetko ďakujem dobré. A toť. Aha, čo vám ide? Pán Lásica. Za celý štáb relácie 7. Vám želáme len to najlepšie. Ďakujem. Ak môžem takto vás vyboskávať, dúfam, že tu na budúce bude horiť 90. Keď sa to takto uvidíme o 10 rokov. Je teda. Fú. To je torta. Ja vám závidím, pozrite. To je pravá. No, takže nechajte ho rieť? No, nechajte, ja nie? Ja mám skúknúť jej. Dúfam, že trafím. No, na prvý krát. Ale...